Dobre. Správame také 3 rázne kroky dopredu. Raz, dva, tri. Dobre. A bežíme. A som s tebou. Celé sily bežíme. Bežíme. Poriadne. Už som hore. Dobre. Teraz sa nakloňte dozadu. Ale sedíme. Toto je krásne. Jo, Hľadáme toto je super stupáky. krásne. Teraz si môžete dať tie ruky tam medzi tú tyčku, keby ste chceli. A kamerku troška ešte ďalej, keď dáte. Super. A zasa tu pred nami normálne ten vzduch, vidíte, stráža. Teraz sme v ňom. Hore, čo vidím? No teraz tuto, hneď pri nás. Napravo 3 metre. Taký opár. Áno, My sa v tom opáre teraz motkáme jak v stupaku. áno. Á, už je vyššie, už je väčšia hmla. To je pekné, áno. A to už sme mimo zákona. 300 metrov od najbližšieho oblaku sme mali. Aj. Ajajaj. Ajajaj. Ajajaj.